Tak, čaute dámy a páni u novej epizódy 60 sekúnd. Dneska chcel som vyskúšať novinku. A to, že vyskúšame jedné z týchto challengeov. Tak sa pozrieme. A ja som ešte vyskúšal tento Survival of the Fittest. Ten som skúsil a je strašne ťažký. Podľa mňa všetky challenge sú ťažké. No proste tam musíš prežiť, keď urobíš 7 expedícií, aby si našiel taký veľký box, kde sú polievky, lebo vy skoro nemáte už nič. Toto som chcel vyskúšať, ale to som tiež vyskúšal a to je ťažké, to musíš začať úplne od jedného dňa a potrebuješ sa dostať do 99. dňa. A čo chcem toto? Shelter alone. Woman and her dog. Toto skúsim. Only there is made it well dressed in this world. They must hold out together against the rescue. Place starvation. Survive, don't lose the dog, expeditions disabled. A dostaneme skin pre Pancake. Ak neviete, čo je Pancake, no tak to je taký pes. A čo je také dobrý challenge? Skúsim, čo je tento skill? The blast claim, their skill book as well as the map, but ja, to musíte toho Timmyho, aby ste ho nestratili, ale kurník šupa, čo je také dobré? Čo je toto? Nie. No, tak skúsim tento Final Countdown. Áno, Final Countdown. Áno, chcem dostať skin. Budú vyzerať kulové. Áno, takže ideme na to! This will be such a pain in the ass. Dobre. Koľko máme polievok? 5. A máme aj Pancake, a toto je Pancake. But this was just the beginning. Dobre, čiže musíme ísť na expression. Mary Jane má diariu a oni chcú to povedať hlučne po celom tom ukryt. A nie, lebo Mary Jane bude depresívna a možno, že aj už nebude v tomto bunkri. A toto sa mi najviac páči, toto ďalšie. Že ona proste ďakovala a potom to zobrala, roztrhla tú diariu, zapálila to a potom postúpala. To je to najlepšie. A potom ideme na expedíciu, lebo nič. Čo je to? Je to potkan. Potkaninem sú menší než mačky. A to má 2 chvosty. Nemôžeme nechať tam tú vec sa dostať k našim polievkám. To samozrejme. Urob nejaké piu a už nebude potom. A teda nie, už bude potom. Deň 3. Nakrmíme Timmyho. Nie, teda. Áno, teda dáme. Nie. Timmyho. Lebo mám ďalšiu stratégiu. Ten, kto pôjde na expedíciu, no tak ho musíme nakrmiť. Lebo on potom môže zomrieť od hladu alebo od smrti. Timmy, čo ti môže zrobiť? Ešte dá mapu. Nie, mapu nie. Dajte nám prosím iba ten piu. A prosím prežij. Prosím prežij a vráť sa s tou puškou.
nechcem teraz nám to poškodilo. Čo sa stalo do Jovi Brianovi? Proste nájdi tú fotku. No proste tam hovorili, že oni si na ňo spomenuli a chcú nás nejakú fotku. Ani to nemôžete vidieť. Ideme tam the government is announced they will push for Congress showing supplies and Dobré správy všetci. Naša vláda povedala práve, že má nejaké boxy, kde sú polievky. Výborne. Tak zoberte si tú plynovú masku a chodte zobrať nejaké polievky. Koľko tu polievky? Jej, 2. Jej. Cash. No proste teraz nejaká nejaká cihla teraz spadla a proste nájdu tam jednu polievku. Ok, ale sorry, musíte si tak naučiť po anglicky, lebo ja toto nejdem prekladať. Čo? What? Rádio nemáme? Čo? Ale potom zase išlo. Lebo sme zase dostali rádio. Tak to bolo. Dobre, nie, toto nie. To proste, že nemáme tu nič robiť v tomto bunkri a proste chcú niečo urobiť, nejaké preformovanie. Ale toto, ja som toto skúšal, tento suitcase, ale to sa zničilo a ani neviem, čo sa stane, keď urobím tú sekeru. Vidím, že každý sú ešte dokonalé. V každom stave nie sú unavení, nie sú fatigovaní a nie sú ani... Nie sú ani... Už sa prosím sa nestýdil. Že pancake, on chce ísť von. Áno, chod tam. Nájdi niečo. Nájdi pušku. Však si môžu mať pušku, že? Prinesol niečo? Yo, pancake! Výborne. Prinesol si vodičku. Dolores nebola taká čatovacia. Tak, áno, porozprávame sa s vami. Čo to je? Je to nejaký kôň. Dobre, nejakí ľudia chcú sa pozrieť na našu mapu. A dáme im a môžu nám dať niečo celkom. A ty mi je späť. Čo si priniesol? Timothy. Priniesol si pušku? Ej, jo. Tí chalani nám dali vodu, ty mi priniesol pušku a dostali jednu. Ty si čo? Ja som si snažil, že si ty MVP. Dobre, no tak, dáme tieto dobré veci, ideme na expedíciu, lebo tak tu nemôžeme žiť. Dobre, blablabla, to budem čítať. Podľa mňa tento deň to ani to no proste potrebujem prežiť na deň 100. Ja som ani neprežil deň 500. Nie, 50 zrač. Ty mi nemôže ísť, no tak skúsime teda. Neviem, či budeme potrebovať tú plynovú masku, no tak ja mu dám. Toto, plynovú masku a nejakú mapu. Nie, mapu ešte budeme potrebovať, no tak mu dám rádio budeme potrebovať. Dáme mu bug spray, dáme mu spray. Strašne toto. Ty mi je veľmi hladný, to čo je? Však som ťa nakrmil, prestaň kľúčať. Ja som ho nenakrmil, toho teda. Dobre, si mŕtvý.
Oni sa trašili skoro. Proste nejaký pavúci. Ale mutant Mary Jane, poď. No proste Mary Jane sa môže zmeniť na fialového mutanta, keď nejaký acid alebo nejaké insekt, nejaké chrobačiky a proste toto. Pancake je dobrý kompanion, ale je hladný, čiže budeme jedno z týchto. My potrebujeme strašne veľa. Strašne veľa polievok, lebo Pancake on sa bude pýtať. No dobre, dáme tieto veci. Áno, necháme Pancake vonku. Pancake nájde prosím ťa niečo dobrého, možno nejakú polievku, aby si si robil pre seba. Nie, našiel. Našiel len vodičku. Mary Jane našla nejaké semiačka, ale nie, lebo ja som pozeral tie Cub Scouts videa, áno, a to sa stalo do mutantnej rastliny, ktorá nám môže zliesť polievky. To si až srandu. Toto je oveľa ťažšie, toto je na SAR bomba. Ak neviete, čo je SAR bomba, no tak, no. SAR bomba, no tak to je najťažšie. To je najťažšia časť. Toto smetný kôž má veľa tých obiek. Čiže áno, to je ten suspeč. On je taký imbecilný a on zničil tu viacmenské. Je tam súpis? Dobre. Dve vody, dve sú. A teda ty si oveľa lepší než Timmy, čiže musím to pochváliť. Expedíciu neurobíme. Dolores a Timmy milujú čítať a takže proste chcú prečítať, dali si taký challenge, že kto môže prečítať tento scoutbook rýchlejšie. A podľa to Dolores, lebo je matka a matky tie čítajú šialene rýchlo. Ty si ibe! Vy ste debil. Nie. Vy ste totálne imbecilovia. Vy ste... Táto rodina, počúvajte, ja viem, že už zničili aj kuchynský stôl, toto čo je. Jasné. Bla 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 bla. Teda, keď niečo rozbiješ, ja... Ok, dávam tieto dobré veci. Pancake chce. Potom... Poď, to rastie tá rastlina? Mary Jane som ti povedal, že nemôžeš... Dolores, prečo kašleš? Dolores, prečo si zombík? Bro. No. To sa za chvíľku stane žracia rastlina, ktorá nám bude z polievku, ale dobre. Ale prečo? Kurník. Čakaj, sustar. Toto? Ja nie, to som dal Pancake. Ale starvácia. Buďte radšej ticho, dobre, no tak dáme týto, že nebudú. Nie, pretože sú také whinies a little, ok, bla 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 bla. Toto je strašné. Pancake, nájdi jednu polievku, prosím ťa.
Mary Jane, ty si čo narasla, počúvaj ma. To čo je? Ej. Počkaj, zmenu chodu. Čakaj. Tentacles everywhere. No, Mary Jane si práve narastla tú rastlinu a teraz za chvíľku nám to ide zjesť polievky. Výborne. Proste to iba zasekaj a urob toho. Proste iba urob nejaký dobrý recept s tým. Ej, urobil nejaký dobrý recept, urobili z toho polievky dve. Might be fit enough. Pozri sa na túto rodinu, pozeraj. Jedine, ktorý je tu šťastný, tak je tu Pancake, ale pozeraj. Všetci sú leniví. Ok, no tak nejaké myšacie stvorenie sa na nás díva, čiže urobí iba piu a už je potom možno, že dostajeme ďalšiu polievku, neviem. Wow. Vy viete z rastliny urobiť jedlo, ale vy neviete z myši urobiť jedlo. To je. 4 vody za jednu zbraň tebe šíbe. Išla som ich nenakrmil. Pancake, ty sa môžeš nakrmiť. Pozeraj, čo máš na svoj. Oni zomreli za dehydrácie a môžeme niekedy tupiť. Dobre, nie, táto challenge je moc ťažká pre mňa. Challenge failed. Skúsim nejakú iný challenge. Toto je moc ťažká. Ja som mohol dať Dolores jednu kartičku na challenge survival. Skúsim shelter alone. Áno, skúsim toto. A čo sa to dostanem? A woman and her dog. Skúsim tento scout spawnať. Čiže áno, kartička toto bojska. Wow. Ale musíme akože tými ho nechať, aby žil. A to? Ja sa skúsim pozrieť, že čo musím urobiť. Musím byť zachránený? Áno, no tak radšej by som zomrel. Nemáme toto čo? Toto chalani. Čo musíme urobiť? Tými musíme byť zachránení vládou alebo ďalšími žijúcimi ľuďmi. Dreadful sounds, bla bla. Sú už unavení? Prečo ste každý unavení? To čo je? Táto hra je... Nemôže nikto ísť. To je totálne. Každý je unavený. Každý je unavený. Pozrite sa na ne tie lenivé. Však chcete prežiť alebo nie, máme 4 vody, máme 4 polievky. A chcete prežiť, no tak pohnúte si tie lenivé zadky a urobte niečo. She used to be energy. No. No proste Dolores ona bola taká energetická, ale teraz nie, jedine čo tam robí. Ona je šialená. Ona sa stáva z lenivou, z
zmenil zadkom a stala sa až T-Rexom. A naša amunícia je preč. The end. Wow. Wow. Wow, ja vás obdivujem, Birodina. Ja vás obdivujem. Môžem vám dostať? Nie, nemôžete. Dobre, nie, tento Scout Honor je totálne stupid. Totálne stupid. V ďalšej epizóde skúsim dať proste apokalypsu a skúsim sa prežiť až na deň 50. A skúsim a posledný Shelter Alone. Skúsim to. Skúsim túto vec urobiť. Dáme proste Shelter Alone, čiže to je ako Home Alone. Wow! Timmy, ty si čo? Ty máš jedine gas mask, ty máš block spray, polievku, 3, pušku. Timmy, akože ty si mohol robiť veľa lepšie. Dobre, čiže čo je tu? Blabla. Nič. Randomné veci. It's a bandit, sú tam banditi, urob nejakú push, urob nejaké piu, Timmy. Timmy, ty si dobrý scout, čiže... Dobre, nie si scout, si taký imbecilný scout, že vieš zničiť aj pušku. A bit shaky, so we pulled it together. Dobre, does it look right? Let's find out. Našli nejakú... Našli niečo. Nejakú miestnosť a proste iba nejakú urobíme a čo sme dostali? Komnatu. A dostali sme komnatu. Čiže Timmy, my nemôžeme spať, čiže Timmy, on podľa mňa pôjde šialene alebo bude unavený ako, áno, je unavený. Ideme mu dať vodu. Banditi budú, banditi. Áno, toto je ako Home Alone, že banditi budú tuto a že keby sme zapli radio, no tak si budú myslieť, že sme zavolali posily. Čiže oni sa poserú a oni pôjdu preč. Áno, toto je ako Home Alone. Že Timmy je... neviem, ako sa volá tam. Teraz pôjde insane, teraz pôjde šialené, teraz bude vyzerať, nepôjde šialené, naraz tomu afro iba. There's a package. No, Otto nám doniesol nejaký box a dúfam, že či je to polievka alebo nejaká puška. Je to Boy Scout buka, torčka a neviem čo, musím sa ísť vykadiť. Dobre, musím sa ísť vykadiť. Naspäť a napočujte ma na dostali sme Boy Scout, wow. Iba Boy Scout? Ja som si nemyslela, že to bolo. Predtým ale dobré. Neboli osprchovaní, čiže musíme dať tú plynovú masku, aby nesmrdeli ako práve keby vyšli zo záchoda ako ja. Nemám ma posarať. Banditi hovorili, že naposledy, že oni zapália túto vec a skúsim tento sprej, lebo oni to zapalujú, dáme ten sprej a popalia sa. Lebo ten sprej bude ten sprej pôjde ku ním a no proste nie som geografik, ani nie som toto. A vyhapím, to je
zahrať s tým rádiom, že je nejaký broadcast. Chcel som to radšej. We found the box outside a bolo to tam napísané Mary Jane. Lebo naša sestra je veľmi milá a dala nám polievku. Prosím. Ona nám dala harmonika. Wow! Harmonika! Together this is definitely banging on the shelter. Áno, to. Proste nejaký chalan proste iba búchal 5 minút a áno, ja som toto scenárium mal a je chorý, ale čo sme dostali? Čo sme nedostali? Toto je, if there's one, it's a great Uncle Terry. Koľko máte ujov? Som si myslel, že máte aj uja Briana, uja Terryho, ešte koľko máte? Dobre, sme polovice v tejto expedícii, týchto Challenger a čo? Protektujeme. Títo banditi nebudú. Ty si sa hľad potom, neviem, že šatto. We proceed. Že tam bola nejaká trúbka. The end. What? Čo si chcel? Ja som na hlavne zvykol nakrmiť. Sakra! Dobre, nie, toto, podľa mňa musím ukončiť túto epizódu, lebo toto by bola... Lebo toto by bola strašne dlhá epizóda. Dobre, tak toto bola ďalšia epizóda 60 sekúnd. Ja by som fakt prosil, aby ste dali ten like a to čierne tlačidlo, ktoré je pod týmto videom. Dajte zvonček pre ďalšie takéto zábavné videa. Bez zaváhania ukončím túto hru. Ďakujem za pozornosť.